Dňa 30.11. sa na našej škole uskutočnil Sosta Gaming Cup, v ktorom si žiaci informačných a digitálnych technológií mohli vytvoriť týmy a porovnať svoje sily v počítačových hrách. Ako by ste vy ako organizátor zhodnotili dnešný deň? Myslím si, že to bola úspešná akcia. Žiaci mali z tejto akcie radosť, dlho sa na ňu tešili. Samozrejme, boli tam nejaké nedostatky a ďalšie veci, ktoré by sme chceli do budúcna vylepšiť. Takže ak bude podobná akcia aj na budúce, tak sa tomu budeme snažiť vyvarovať. Ako sa ti páčil dnešný deň? Tak organizácia bola úspešná a hlavne sa nám podarilo zorganizovať prvýkrát na východnom Slovensku takéto niečo na školskej pôde. No a dúfam, že vedenie školy bude prístupné k tomu, aby sme to vlastne zopakovali. Boli tu nejaké nedostatky, hlavne ráno sme nejak nestihali a na budúce sa to budeme snažiť napraviť a vylepšiť. O čom bola tvoja prednáška? Moja prednáška bola v prvom rade o tom, že sa vo voľnom čase popri štúdiu na strednej škole venujem aj tvorbe počítačových hier. Snažím sa vlastne založiť si vlastné herné štúdio a presadiť sa jednak na Slovensku a jednak aj v zahraničí. A ukázať aj ostatným študentom, že teda keď ich to baví, tak vedia si ísť za tým, čo chcú. A koľko hier si vytvoril? Fúha, keby som to mal spočítať, tak dosť veľa, ale čo sa týka tej hry, o ktorej som dneska rozprával, tak to som robil asi na 5 krát, takže bolo by to asi dosť veľa. A ako sa tá hra volá? Last Wolves. Pracuješ teraz na nejakých hrách? No momentálne zatiaľ len na tejto, ale popri tom som skúšal aj nejaké train simulátory a podobné letecké simulátory. Tak. Ako sa ti hralo? Musím uznať, že toto bolo výborné, aj atmosféra, aj všetko. Tak prvú hru to bolo rozhodne lepšie ako druhú a superi sú všetci akože na určitej úrovni, čiže není to, že jednostranný zápas, že je to zabava. Ty si vyhral Hearthstone však, ako sa ti hralo? Tak hry boli fakt vyrovnané, by som povedal. Skill level mojich súperov bol na mojej úrovni. A to si rozhodlo šťastie, možno aj balíčky, ale musím povedať, že sa mi hralo veľmi dobre. Ty si vyhral FIFU však. Ako sa ti páčila hra? Tak hra sa mi páčila veľmi, lebo som hral pomerne dobre na moje pomery a bolo to celkom fajn. A čo hovoríš na tvojich súperov? Tak moji súperi boli veľmi silní, až na niektorých. Napríklad môj pán učiteľ triedny bol veľmi silným súperom. Ty si vyhral NHL však. Ako sa ti páčila hra? Veľmi som spokojný, som rád, že som vyhral, superi boli kvalitní a chcel by som poďakovať pánovi Schillerovi za to, že to tu zorganizoval aj s celým organizačným tímom. Každá hra má na konci svojho víťaza alebo víťazný tím, ktorý bol odmenený cenami od našich sponzorov. Dúfam, že si naši žiaci túto akciu užili. Pre Sosta TV Dominika Neupauerová.